viete dostať študentské vízum, ktoré väčšinou za vás vybavuje vysoká škola a štandardne na prvý rok sa vybavuje iba na 1 rok, kedy vám vlastne zabezpečia aj nejaké ubytovanie, klasické internáty, no a následne si to viete predĺžiť počas celého toho štúdia. Potom ďalším typom víz sú klasické pracovné víza, ktoré vlastne teraz mám aj ja. Štandardne to zabezpečuje vlastne tá kompania alebo firma, pre ktorú pracujete. No a následne napríklad, keď si zakladáte firmu, tak viete získať víza so realitným svetom, kúpou nehnuteľnosti, takisto viete získať víza. Sú to investičné víza. Tu je veľmi podstatné povedať, že nezískavate tie víza automaticky. Potrebujete minimálne investovať 750 000 dirhamov na to, aby ste získali zelené víza, ktoré sú dvojročné. A keď investujete viacej ako 2 milióny dirhamov, čo je približne 500 000 eur, viete získať zlaté víza, 10-ročné víza. Takisto tieto víza nie sú bezplatné, platíte za nich. Ak chcete sponzorovať manželku a deti, za každé víza sa platí, hej, že nie je to niečo bezplatne, čo získate. Je to asi zhruba 8 až 10 000 dirhamů, dalo by áno, se říct. presne tak.